mentálna dostupnosť je, že si spomeniem na tú značku, že, že, aha, že chcem si kúpiť toto. A fyzická dostupnosť je, že či som schopný si, tu, si, ten produkt veľmi rýchlo kúpiť a či som spokojný so všetkými tými informáciami, ktoré som dostal, aby som ako keby si, keď, keď si ho vyberám. Hej, že to, takže tá mentálna dostupnosť je, že, že, nápadne mi to a fyzická dostupnosť je, že kde si to viem veľmi rýchlo zaobstarať a kde si viem nájsť všetky tie dôležité informácie, ktoré o tom potrebujem vedieť marketing obedu, 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Marketingové frameworky ako AIDA alebo Sifing Do Care používame už dlho. Sú aktuálne aj v roku 2024? Majú svojich podporovateľov aj hejterov. S Marekom Šulikom z Birne sa dnes porozprávame o tom, či sa používateľia správajú racionálne. A keď nie, s čím si pomôžeme, keď nie s frameworkami. Moje meno je Katarína Duniková a som konzultantka Basta Digital. Marek, vítaj v Relácii marketing obedu. Ďakujem za pozvanie. Ty si super host, lebo si zároveň klientom, si zároveň v agentúre, výrnej a ešte dokonca aj vlastnú značku rozvíjaš, lebo máš svoj newsletter. Ano. A my ho podstivo sledujeme. Neviem, či si to všimol, ale my máme také 30 minút marketing obedu, Aha. kde hovoríme novinky každé dva mesiace. A hlavne Jano veľmi často vyťahuje práve svojho newslettera, normálne to tam dá, že Aha. to tam máme z Marša. <laughs> Takže aby si vedel, robíme ti dobrú reklamu. Super, teším sa. No a práve na ten newsletter aj chcem teraz naviazať. Vspomínal si v jednom, že pri 80% nákupných rozhodnutí sa rozhodujeme rýchlo a nepredvídateľne. A spomínaš tam práve kečup, že manželka ťa poslala <laughs> do obchodu, lebo už bola teplá večera a chýbal vám kečup a teda ako si sa rýchlo rozhodol a že žiadne nejaké modely lievikové, ktoré si tu každý predstavuje marketer, tak tam nezafungovalo, zafungovalo niečo iné. Áno. Takže v 80% prípadoch sa rozhodujeme úplne iracionálne. Áno. Nepovedal by som, že, že iracionálne, ale akože skôr tak intuitívne. Á, okay. že, že, že nie je to také, že prídem a zoberiem čo, čokoľvek mi padne do oka, ale ako keby, že skôr sa snažím akože ten môj, môj, môj mozog šetriť na nejaké dôležitejšie úlohy. že to, akože táto teória, teória to není, že akože som si to ja vymyslel, to, na to prišiel Daniel Kahneman, ktorý akož nedávno zomrel, nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu a jeden zo zakladateľov behaviorálnej ekonomie. A v podstate on spolu s ďalšími kolegami v podstate prišli na to, že, že ako teda funguje ten náš mozog, hej. Že, že v 80% prípadoch sa snažíme ako keby uh, šetriť tú energiu a zapájať systém 1. On, on to volá, že systém 1, To je taký mm -hmm. ten, že, že rýchle rozhodovanie, hej a v tých zvyšných 20% prípadoch, keď ako keby nevieme sa rýchlo rozhodnúť, tak vtedy zapájame ten systém 2. Je. A to ako keby, toto keď, keď si ako keby že uvedomíš, hej, že on to spísal v takej knihe, ktorá sa volá, že, že, myslenie rýchle a pomale, a keď si to taký keby uvedomíš, tak to ti akože veľmi zmení ten, ten pohľad na to, že ako vlastne funguje ten marketing, hej, že zrazu to nie je presne o tých lievikoch, frameworkoch, ale zrazu je to o tom, že, že si vyberám to, čo poznám, značku, ktorú poznám, to, čo je v zlave zrovna, hej, to, čo proste má, neviem, dobré recenzie, to, čo ma upútalo nejakým obalom alebo niečím. A, a nie je to iba o tom, že teraz to nejak v hlave, komplikovane zvažujem a porovnávam, že je to, je to skôr taký automatizovaný proces. OK, a teda v tých ostatných 20% už rozmýšľam v nejakom frameworku alebo ani tam nie? Tak tam ako keby, hej, že mm, u, rozmýšľam asi, že neviem, či to je nejaký framework, akože asi to záleží od konkrétnej situácie, že keď si kupujem auto, tak zvažujem nejaké iné veci, hej, a keby proste porovnávam si nejaké iné parametre, keď keď si kupujem niečo iné, tak alebo no, nemusím si aj ja niečo kupovať, môžem ako sa akože rozhodovať v živote o niečom, tak keby zvažujem niečo iné, ale akože, hej, že tam to možno asi vieme napasovať na niektorých z tých existujúcich frameworkov, ktoré poznáme, hej, že určite tam je akože nejaký ten je tam nejaké zvažovanie, nejaké porovnávanie tých mojich možností, ale hej, to, je akože, to, to je len v malej, malej časti tých prípadov. Väčšine prípadov je to, také to že veľmi rýchle, intuitívne, automatizované. A... OK, a čo tam teda ty ako marketér, čo na to chceš napasovať, aby si si to vedel nejakú stratégiu rozpracovať mm -hmm. na tých intuitívnych? Jasné, tak tam ako keby je, je strašne dôležité, aby človek poznal tvoju značku. Hej, že to je úplne kľúčová vec, že to proste je to, to najdôležitejšie, že keď, keď, sa ako keby ten človek akože rozhodne, že, že si chce niečo kúpiť, hej, nejakú, nejaký produkt alebo nejakú službu, tak jemu v hlave akože vyskočia automaticky nejaké dve, tri značky, ktoré mu napadnú ako prvé. Hej, to, sa, to sa deje pri všetkom, keď si niečo kúpuješ. A teda dôleži, hlavnou úlohou teda marketéra je, aby sa proste tá tvoja značka ocitla v tej hlave toho človeka. Hej. Čiže akože treba robiť veci, ktoré ako keby posilňujú tú značku a posilňujú to povedomie o tej značke. Čiže všetky tie brandové a, a neviem aké veci, ktoré akože majú, majú za cieľ proste posilniť to, že koľko ľudí ťa pozná a dostať sa akože čo, do čo najväčšieho počtu tých ľáv, tých, tých ľudí. Uh -huh. a to nám stačí teda, že budovať brand a už ľudia nakúpia? <laughs> tak hej, že nie to je to také jednoduché, že toto, že to, že to, že to, čo som povedal, to musel hovoriť, že mentálna dostupnosť, hej, že, keby, že, že ľudia si keby uvedomia, že tá značka existuje a potom tam akože nastupuje taká druhá dôležitá vec, a to je, že fyzická dostupnosť, hej, že, že mentálna dostupnosť je, že si spomeniem na tú značku, že, že aha, že chcem si kúpiť toto a fyzická dostupnosť je, že či som schopný si, tu, si ten produkt veľmi rýchlo kúpiť, a či som spokojný so všetkými tými informáciami, ktoré som dostal, aby som ako keby si, keď, keď si ho vyberám. takže tá tak mentálna dostupnosť je, že, že nápadne mi to a fyzická dostupnosť je, že kde si to viem veľmi rýchlo zaobstarať a kde si viem nájsť všetky tie dôležité informácie, ktoré o tom potrebujem vedieť. Mm -hmm. Dobre, no a teraz teda sa so braďme uh, k tým neintuitívnym, čiže kúpujem si auto, kupujem si dom. Hej. Tak ani tam nie je teda dobré ten Seating to Care, lebo podľa mňa by to aj celkom mohlo fungovať. Hej, akože ten Seating to Care, veď akože ja sa v marketingu venujem neviem, 15 alebo 16 rokov a akože ten Seating to Care má tak sprevádzať to, celým tým môjim pôsobením v marketingu, že vž, takmer vždy som sa s tým akože nejak stretával. A nevrám že to je akože zlý framework, aj, že podľa mňa akože vo veľa veciach je, je fajn, lebo minimálne akože čo pomáha je akože že rozdeliť tú komunikáciu do nejakých viacerých častí, mm -hmm. čo je vždycky fajn, lebo nie je dobré, keď ako keby máš jeden problém a teraz akože snažíš sa ho akože nejakým spôsobom vyriešiť, hej, že tá, ten problém je veľký a teraz akože, že ako to vyriešiť, nevieš, že z ktorej strany začať. Mm -hmm. Vždycky pomôže, keď si ten problém, problém rozdeliš na nejakých štyroch menších častí, hej, si think, mm -hmm. think do care, že proste že najskôr hey, musím hey. toho človeka osloviť, potom musím ho premýšľať, potom sa, sa ho snažím nejak motivovať k tomu, aby potom sa snažím o tú retenciu, aj, že vždy je to lepšie, ako len, keď máš jeden problém, že potrebujem predať. Hej. Že, že, že v tomto je to fajn, ale akože v, v kontexte toho, čo som povedal, že ako funguje teda, ak, ten náš mozog, teda, čo zistili teda tí vedci, uh, ktorí sa tomu venovali strašne, strašne dlho, tak v to, kontexte tohto ten sitting do care nemá až taký zmysel mm. a, a možno dáva zmysel sa ako keby pozrieť na nejaké iné frameworky, ktoré ktoré sú možno hodnejšie. Hej. Že ten sitting docker vymyslel Amina Škaušik, potom ho keby si ho tak prebral a Google hej, a začal ho keby uh, tlačiť medzi, medzi, ľudí a tak už viac ho propagovať. Uh, ale práve Google teraz uh, v posledných rokoch prišiel s takým novým frameworkom, ktorý sa volá, že, že Middle, uh, ktorý ako keby z môjho pohľadu je lepší a viac vystihuje to, to že, sa, že sa rozhodujeme Uh, neracionálne alebo teda, že sa rozhodujeme intuitívne. To, to si ešte prejdeme. Jasné. Skúsime ešte ten Sniffing Duker. Uh, určite mám aj takých poslucháčov, ktorí možno to počuli, ale v živote to nepoužili, tak ani nevedia, o čo ide. Mm -hmm. Takže nejakým spôsobom uh, si snažíme rozdeliť tých našich zákazníkov v tej zákazníckej ceste, alebo teda sa to predstaví ako taký lievik, že teda v tej najširšej fáze C sa nachádza v obrovské publikum, napríklad keď hovoríme o oblečení, a vy nás to práve na oblečení pekne ukazovalo, hmm. takže oblečenie, že ľudia, čo nosia oblečenie, to sú v podstate C, čiže... <laughs> Hej. No, v tomto prípade teda takmer všetci. Uh, ďalej ideme do fázy Fink, ľudia, ktorí zvažujú, že už asi by si mali niečo na seba nakúpiť. Potom ideme do DU a to už sú tí, čo naozaj idú nakupovať a už, už si cieľenie niečo hľadajú. V care už asi aj u nás mohli nakúpiť a chceme si sa ďalej o nich starať a chceme im možno niečo absolvovať. absolvovať. No. A ty si písal v jednom svojom článku, prav, kde rozprávaš o tomto modeli uh, rýchleho pomalého rozhodovania, že to delíš na nakupný proces, že prvý krok je, že cítim potrebu, druhý, že uvidím produkt, ktorý ma zaujme. No to ma už zaujalo, že vlastne ty si hneď do jednotky dal, že cítim potrebu, uh -huh. ale v, či, akože v tom si mi to príde, že to ešte ani nemusíš cítiť potrebu, možno skôr ju chceš ešte vyvolať, nie? V, tom, v tej fáze. Uh -huh. Chápem. Uh, áno, to je ako keby taký, že úplne, že, že, že iný prístup k tomu. Uh... Uh -huh. Inak aj Avináš spomínal, že uh že tak sa to rozšírilo po celom svete a každý si to proste nejakým spôsobom sám uh, vysvetlil a inak to používa, že nie je to... tak. Pre... Ale podľa mňa, asi na to ma nezáleží, že dôležitý je ten princíp, aby si to, ako si to povedal, že treba si to rozdeliť a, a, venovať sa tým jednotlivým nejakým kvázi fázam, lebo asi nebudem tomu, čo našu značku ešte nič nepozná, tak nebudem mu hneď bušiť do hlavy, že máme 20% zľavy, to nedáva zmysel. Presne. Čiže akože na toto podľa mňa ten Stephen Duker je super. A hlavne, že teraz som to vysvetlila štyrmi vetami. Ano. A ja som teraz vedavá, keď budeš rozprávať o Messy Middle, <laughs> že či ešte ja mi to štyrmi vetami. Aj. Čiže v tomto vidím obrovské pozitívum. A v čom si ešte ty vnímal pozitívum toho Sifing docker, kým si ho používal? Áno, áno, to, hej, presne, to s tým úplne súhlasím, že to sa to ľahko vysvetľuje, lebo proste každý si vie predstaviť nejaký lievík a, a áno, že je tam tá sífáza, kde sa snažíme sloviť čo najviac ľudí a potom sa to akože zúžuje, hej. Čo ako keby, akože to, to nevymyslel ako že Amina Škávšek, že tých, tých marketingových fanelov, hej, akože je viacero, je AIDA, hej, attention, interest, desire, action, čo je akože v princípe... To, A to, to, to isté to isté, to príde. Je, že, že, ono, to, preto sú tie frameworky také, také akože populárne, lebo proste komplikovaný problém, nám ako keby vysvetľujú veľmi jednoducho, hej, že však mm -hmm. stačí tých ľudí proste po, dať do nejakého lievika oni si prejdú tými, tými jednotlivými fázami, čiže akože super, aj klienti na to dobre počúvajú, ale potom akože v praxi to na, začína naražať na tie akože problémy hej, že presne, že No, tí ľudia sa nerozhodujú proste takto, hej, že veľakrát proste si zmyslia, že niečo potrebujú hneď a hľadajú proste tú voľbu, ktorú majú najbližšie, akože, ktorú vedia hneď teraz si obstarať. Mm -hmm. Čiže ono to akože funguje dobre, keď ten človek akože naozaj, že potrebuje veľa času, aby, aby niečo akože si vybral. Hej. Že vtedy to, akože to sitting do care môže fungovať, lebo presne, keď si idem kupovať byt, hej, vyberám si nejaký projekt, keď si proste pozerám nové auto, alebo neviem, proste nový televízor, tak ako keby áno, že najskôr sa potrebujem doz dozvedieť veľa vecí a proste potom hľadám tú, akože tú ideálnu ponuku a potom ako keby očakávame nejakú tú starostlivosť, že tam to dáva zmysel, ale v bežnom svete, keď akože si kupujeme že 90% čohokoľvek, tak to proste není ten, taký ten uh, štandardizovaný proces je to skôr taký organizovaný chaos. Aj. Ja rozmýšľam nad tým, že mm, keď si predstavím aj našich klientov, tak mnohí sú takí, že uh, vieš, keď hovoríš o kečupe, áno, vždy raz za čas potrebuješ kečup, vždy raz za čas potrebuješ no, jasne. kúpiť auto tak tam je to asi jasné, ale máme veľa klientov, kde my potrebujeme vytvárať tú potrebu. Mm. Vieš, že máš nejaký super kurz pre účtovníkov mm. a nie, nepotrebuješ ho kvôli ni ničomu, len my tým chceme proste ukázať, že ho potrebuješ, ale Do, dovtedy to nevieš. Ano. Takže tam mi to úplne nesedí s so touto intuitívnosťou. Tam je to jasné, akože presne, že je to, akože to je to je asi, asi, asi tá podstata, že, že, že problémy sa nedajú riešiť, že všetky problémy sa nedajú riešiť nejakými štandardizovanými fr frameworkmi, hej, mm -hmm. alebo lievikmi, že to proste to, to, každý presne zažíva nejaké svoje problémy, každý k tým veciam po, po, pristupuje nejak inak, každý má nejaké iné potreby, čiže že tá snaha, akože náprata to do nejakého frameworku, akože je pochopiteľná, alebo si mm -hmm. akože rádi zľahčujeme veci, ale v praxi to akože takto nefunguje, hej, čiže ja to si super povedal, že radi zvlášťujeme veci. Hej, čiže každý by akože rád proste vyťahol zo šuflička niečo a napasoval tam na to ten svoj problém, ale keby to bolo také ľahké, tak to robí každý. Hej. Čiže, oh, hej, no, bohužiaľ to nie je také jednoduché a teda, hej, určite ani ten Messy Middle ani ten Sitting Do sa akože nedajú napasovať na všetko, uh -huh. len teda akože z mojej skúsenosti mám pocit, alebo sa z toho, čo, čo viem a kam sa keby uberá ten marketing, hej, a, a nejaké tie zistenia v posledných rokoch Mám pocit, že, že to Messi Middle je také, že viac, viac lepšie, akože nejak ch chápe to, ako, ako premyšľame. OK, a teda, čo si rozprával na začiatku o tom rýchlom a pomalom ani to nie je žiadny framework, to je len akože myšlienka, že prečo to nefunguje, ci uh, tie áno, frameworky. Áno, presne, to, za mňa to je akože také teoretické východisko, hej, mm. že to, akože to je, to, to, to nemá nič z marketingom v podstate, akože ten Daniel Kahneman, on akože nebol marketer, no, ani no. nikdy neriešil nič s marketingom, on akože sa snažil pochopiť, ako funguje ľudský mozog. A podľa mňa to je dôležité, akože že ne, nebyť zaškatulkovaný len v tom marketingu, hej, a pozerať sa ale aj von na veci okolo, ktoré akože nesúvisia s marketingom. A ja si to môžem akože čítať o frameworkoch marketingových, ktoré akože sa snažia stávať tých, tých zákazníkov do, do pozície nejakých akože racionálne zmýšľajúcich ľudí, ktorí akože veľmi špecificky vytvárajú nejaké konkrétne kroky a môžem tomu veriť, ale potom keď si prečítam takúto knihu, hej, ktorú napísal on, tak mi to ako keby úplne že rozbije, hej, mm -hmm. proste zrazu proste si to premietne na seba a, a presne mi to dáva zmysel, že vo väčšine prípadov akože nakupujem veľmi spontánne, veľmi intuitívne a veľmi akože kladiem dôraz na veci, ktoré sú akože možno iracionálne, ale akože v ten daný okamih mi dávajú zmysel, lebo proste nemám čas, lebo to chcem rýchlo, lebo proste je to dobrá akcia mm. a chcem ju využiť. Veľakrát nevieš, že podvedomí si hovoríš, že á, mám radšej uniku, Presne. nemám rád alians, lebo som počul o susedy niečo. Úplne hlúposti, že a, a to ma úplne ovplyvní v tom rozhodovaní nakoniec. Presne tak, že tá znalosť značky a všetky tie veci za tým sú častokrát oveľa dôležitejšie ako, ako to, čo, čo vidím pred sebou. Okay. Takže Sifing sme si vysvetlili, zmietli sme ho zo stola a teraz <laughs> dobre, tak ty ako klient a ako stratek v agentúre, čo používaš? Hej, uh, hey, že ten framework Miesi Middle, ktorý som spomínal. Mm -hmm, spomínal, okay. akože z môjho pohľadu akože je veľmi fajn, lebo pracuje viac s takými, že, že behaviorálnymi rôznymi skresleniami a, a vecami, ktoré s tým súvisia a, dávam dáva mi zmysel. Až ako možno si kľudne už <coughs> vysvetliť, že o čo tam ide. No. že v podstate, ono to tam vždycky ako keď začína, že, že, nejakým, že, že uvedomín, uvedomením, si nejaké potreby. Hej, že, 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 je tam nejaký trigger, nejaký spúšťač, mm -hmm. kde, kde, si ako keby ten, ten, zákazník uvedomí, že niečo potrebuje. Hej, že proste dneska potrebujem ísť do obchodu, potrebujem si kúpiť nové pneumatiky, potrebujem nový cyklistický Samo Sámo seba, hej? Že si to uvedomil? Nie, že my sme mu už niečo... Áno, že sámo okay, seba. Okay. Že, o, tak to podľa mňa väčšinou funguje, hej? Mm -hmm. Že akože väčšinou si uvedomím niečo, že proste niečo potrebujem, hej? Mm -hmm. že, že tá reklama akože veľakrát ako keby nemusí byť ten spúšťač toho, hej? Že proste veľakrát, skrátka idem v živote, niečo riešim a zrazu si uvedomím, že niečo mi chýba. Hej. Mm. No a vtedy, ako keď, keď, si akože, tu uvedomím tú svoju potrebu, hej, že čo sa, akože veľakrát sa to označuje, ako, že, že kategórie entry points, hej, že, akože, že, že, stane sa nejaká situácia, ktorá ma privedie k tomu, aby som akože začal zvažovať nejaký nákup niečo. Hej, okay. že, že, môže to byť čokoľvek. Hej, že. No a keď si akoby uvedomím tú potrebu, tak, tak vstupujem do takej, do takej ležatej osmičky, ako to oni naznačili, kde, kde ako keby uh, porovnávam a zvažujem svoje možnosti, že objavujem a zvažujem svoje možnosti. Mm -hmm. Je to, že, že, exploration a evaluation. Že exploration, že objavujem, že, čo by som si akože mohol kúpiť, hej. A evaluation, že to porovnávam medzi sebou, hej. To, má to niečo do seba aj s tým think, hej, z, tej, z toho sitting do care, že ako keby, že, že, že snažím sa akože nazhromaždiť si nejaké informácie o tých veciach a porovnávať si ich nejak, nejak medzi sebou. A, ale čo, v čom je rozdiel, je, že, že v tom sitting do care to je akože že think a do, hej, že veľmi akože priamočáro hey proste prechádzam z toho, z toho premyšľania do, do tej akcie, ale v tom mesi middle je to proste ležatá osmička, to znamená, že ja sa môžem veľmi dlho zaseknúť v tejto fáze. Hej, že... Čiže už som takmer rozhodnutá, že idem niekde na víkend do, do wellnessu hej. a potom vlastne, a možno neidem do wellnessu a si chcem ísť radšej Dresne. niekde na horí, potom, a vlastne nejdem miňať peniaze, veď proste nebudem teraz 500 eur ďalších otrieskávať. Áno, presne. Že takto, a tak sa tam hýbem, hej. Ktorý. Presne, že takto sa stála akože stále do kolečka točíš a teraz porovnávaš, alebo máš 4 hotely, ktoré sa ti páčia, teraz ako keby, že ktorý si mám vybrať, hej. Mm -hmm. a to je presne to, že to je taká tá proste fáza, ktorá je veľmi akože náročná pre tých marketerov, lebo tam sa akože láme ten chlieb, hej, že tam proste potrebuješ potrebuješ urobiť niečo, aby si toho človeka vymotala z toho blúdneho kruhu, mm -hmm. aby, aby proste dokončil ten nákup. No a... U teba. U teba ideálne, ideálne u mňa, hej. Ale teda u toho môjho klienta. A, a to, v tom je akože poľa tá sila toho frameworku Messy Middle, lebo on tam pracuje s tými, s tými behaviorálnymi bajsí, s tými behaviorálnymi skresleniami. Že, čo zistil Google, hej, že oni v podstate akože vymysleli Vymysleli si proste, akože, že to bola že obrovská štúdia, ktorá sa robila naprieč rôznymi segmentami, ktoré sa zúčastnili že, že, že tisíc, až desiatky tisíc spotrebiteľov. Mm. A čo oni robili? Hej, že oni vždy akože tomu tomu zákazníkovi dali na výber dve veci. Hej, že keď si napríklad, že vyberal poistenie, tak dostal dve ponuky, že mm. jedna ponuka bola značka, ktorú pozná, hej a, ktorá mala vypísané nejaké proste podmienky, nejaké benefity. A vedľa toho mal vždy na výber nejakú, nejakú značku, ktorá bola vymyslená. Hej. Okay. Že vymyslený brand, ktorý akože tiež mal nejaké podmienky a, a mal nejaké, akože, že nejaké vlastnosti tej svojej služby. A čo oni zisťovali, že, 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 či ten človek je ochotný vybrať si značku, ktorú nepozná, ak obsahuje tá ponuka nejaké, nejaké špeciálne veci, ktoré sú akože pre tých ľudí lákavé. Hej. Mm -hmm. Že ak napríklad ak tá ponuka uh, vymyslenej značky mala, že, že, veľmi dobré hodnotenia, hej, mm -hmm. že, že 4,9 a 3000 recenzií. Hey, ja som sa nechcel spýtať, že, hodnosť, že ako, tak to tým Presne, okay? že takto tým hodnotím. Presne, že, jednak, jednak týmto, mm -hmm. je to sa že social proof, hej, že ako keby, že, že, že vidíš, že, že nejaký pro, produkt alebo nejakú službu hodnotilo, že veľmi veľa vecí, hej, pozitívnymi recenziami, môžeš si čítať tie recenzie, sú tam proste napísané, akože, že veci, ktoré sú pre teba uh, dôveryhodné a ktorým akože ty, ty veríš, hej. Mm -hmm. že to je jeden spôsob. Alebo že ďalší spôsob je, že, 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 že ten produkt vymyslené značky uh, odporúčala nejaká známa osobnosť alebo odborník, hej. Že nejaký influencer, mm -hmm. ktorého ty followuješ na Instagrame a teraz vidíš, že síce nepoznám túto značku, ale tento človek, ktorého mám rád, ktorého followujem, to odporúča, hej, mm -hmm. tak zrazu si povie, že OK, tak keď to odporúča on, tak asi to není ja až autorita, z... hej, alebo... Presne, že to sa voláš authority bias, že, akby, že viac kladieme dôraz na to, že, že keď nám to odporúča nieko, niekto známy, nejaký odborník, alebo niek, niekto, komu, komu dôverujeme, hej. Mm -hmm. Čo to je ďalší bias. Ďalší, tretí bias, ktorý sa to veľmi často používa, je taký, že, že power of now, že môže mať niečo hneď teraz, hej, typický príklad je Alza, hej, že, že, potrebuješ, ja neviem, nové plienky pre dieťa, hej, uh, uh, a teraz ako keby, že pozrieš si, že, že kde ich majú, hej, že má ich, ja neviem, nejaký e-shop, má ich proste nejaký ďalší e-shop a má ich Alza. Alza je možno o 2 eurá drahšia, ale uh, kúpim si ich dnes a po práci ich prv, proste pôjdem vyzvihnúť. Hey. Hej? Že to power of now, že to môže mať hneď, je pre mňa akýby veľmi dôležitý, veľmi dôležitý benefit, ktorý mi môže pomôcť k tomu, aby som sa proste rozhodol pre tú alzu, aj napriek tomu, že je drahšia. Mm -hmm. A tak ďalej, a tak ďalej. Že takýchto biases je, je tam strašne veľa, oni ich identifikovali asi, ja neviem, 30-40, hej? No. A, a v podstate o tom to je, že, že, že ty sa snažíš tie biases uh, využívať v tej svojej komunikácii, hej využívať ich na pro propagáciu tých svojich produktov a takýmito maličkými proste zásahmi hej, sa snažíš ľudí vymotať z toho blúdneho kruhu, aby skrátka si vybrali teba. Mhm, mm okay. tak sa si to neviem predstaviť, že uh, keď som ešte v tej fáze C, hej, že ešte som úplne mimo tohto celého, uh -huh. že sa vôbec nerozhodujem, tak kde sa tam napasuje tento, tento messy middle framework? Hej, uh, ten messy middle, akože hej, že on, on v podstate sa, sa spúšťa až, až vtedy, keď ten človek už akoby... Má nejakú potrebu, keď Je tam hej? ten trigger, hej, že, aha, aha, že, okay. že, spustí sa tá potreba, hej, že potrebujem niečo, alebo kazí sa mi niečo a už viem, že to za chvíľu budem musieť vymeniť. Čiže že to, tom, presne, že to messy Middle pokrýva uh, tú, tú, spodnú časť toho lievika, ak sa vrátime k tomu lieviku, mm -hmm. hej, kde ako keby ten človek ako keby už, už vie, čo chce a, a potrebuje si vybrať. Hej, že, že, to, čo je nad tým, hej, že, to, že tá C-fáza, alebo mm -hmm. tá vrchná časť toho lievika, tak tam ako keby ti mesi middle až tak veľmi nepomôže, tam, tam ti pomôže to budovanie tej značky. Hej, že, akože, že snažíš sa ako keby robiť rôzne aktivity, aby si sa dostal a dohľal tým, tým svojim potenciálnym zákazníkom. V ale... pozitívnom vzťahu. Pozitívne, pozitívne, pozitívne vzťahu <laughs> ale to je akože to, že, že brand building je úplne že niečo iné. Hej, ah, ako, okay. ako, ako, ako predávanie, akože nejaký, ako nejaký direct response komunikácia, hej, že brand building je, že často, častokrát aj vravím akože klientom, že, že, že prvý kontakt so značkou nemusí byť akože nevyhnutne o produkte, hej, že akože to by proste malo byť práve, že, že niečo iné, hej? Že, že najlepšie v tom brand buildingu funguje nejaká pozitívna emócia, nejaký humor, proste niečo kreatívne, čo ťa keby zaujíma, mm -hmm. hej? že vidím peknú reklamu, zúčastním sa nejakého zaujímavého eventu, uh, ja neviem, proste sledujem ich na social media, alebo tvoria hodnotný content a tak ďalej, hej, že ten brand building je akože úplne že samostatná kategória, hej, ktorá keby má za cieľ dostať sa do hlav tým, tým potenciálnym zákazníkom a až potom, keď u nich sa spustí tá potreba, až vtedy to na keby nastupuje, to, to middle. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Chodte na bastadigital.com lomka newsletter. OK. A treba by som ťa poprosiť, že či by si nám to vedel m, na konkrétnom príklade, teda optimálne asi cyklodresy, v tom si úplne že doma. <súdial> hey. uh, skúsiť napasovať nejaké možno aktivity, mm -hmm. ako, ako sa to môže teda vyvíjať a ako na to sa snažíš cieliť, hej, keď sa tam slúčkujú tí ľudia. Jasné, hej. Hej, že, že, že u nás, akože, že, že, Izador, keď sa bavíme konkrétne o, o čo je firma, kde tiež pôsobím, tak tam akoby, hej, že, že je tá cesta toho zákazníka od, od, toho, že že bicyklujem a kúpim si Izador je akože veľmi dlhá. Hej, že a v našom, v našom segmente je strašne dôležitý je strašne dôležité to budovanie značky, lebo sme v segmente premiového cyklistického oblečenia, akože to sú veci, že, ktoré sú akože drahšie ako, mm. ako štandardne, sú nejaké, nejaké, nejaké cyklistické veci a, a, a je to akože, že extrémne konkurenčné prostredie, že je tam proste mm. strašne veľa značiek, ktoré všetky sú, akože, vyrábajú kvalitné oblečenie, všetky vyzerajú pekne, všetky majú akože pek, pekný web, peknú komunikáciu a je, ve, akože je, veľmi ťažké presadiť sa v takejto veľkej konkurencii. Čiže... Nečasto pnem, že teda to budovanie značky robíte iba na ľudí, čo bicyklujú, alebo... Primárne. Aj... lebo predstavujem si akože takého nejakého bohatého typka, ktorý sa uh, rozhodol, že ide zdravo žiť a prvé čo ho robí, tak najskôr si nakúpi. Hej, chápem. A, a moja otázka je, že či toto akože vás nezaujíma, že to je moc malá ihla kopesená. Hej, takže určite to dáva zmysel, že v nejakom momente, že keďže sme že veľmi veľká značka, ktorá keby už, akože, už sa jej podarilo osloviť. Že už nevie, čo ďalej. Už presne, že už, akože, už nevie, či čo. Že už oslovila všetkých tých cyklistov, tak mm. akože áno, že vtedy má zmysel akože vystúpiť ešte o level vyššie a oslovať ľudí, ktorí akože možno ešte nevedia, že chcú bicyklovať, ale tak akože tam my nie sme. My sme v podstate malá značka, ktorá mm. akože musí oslovať. Ten, tú svoju skupinku, ktorá Dobre. akože je pomerne jasne zadefinovaná. Čiže, Takže budujete značku u cyklistov. Budeme značku u cyklistov, u cyklistov, ktorí akože majú predpoklad, že by si mohli kúpiť aj nejaké drahšie oblečenie, mm -hmm. čiže nesto, že akože všetci cyklisti sú to cyklisti, ktorí akože zarábajú viac, hej, akože keď to takto zjednodušene poviem. A u nich sa ako keby snažíme akože, dostať do povedomia hej, a mm -hmm. rôznymi aktivitami proste klasickým nejakým. Proste tvorbou kontentu, social media, eventami, jazdami, sponsoringom športovcov, sponsoringom ambasádorov mm -hmm. a tak ďalej tak ďalej. Že to je takýto klasický proste marketingový mix. U vás je celkom veľa silné to prepojenie online offline nie? Že keď hey, máte tie eventy... Presne. No. To, to nám veľmi nám to dobre funguje tu v Bratislave, aj v iných miestach Prahe napríklad, že že tí ľudia keby, že chcú zažívať nejaké, že v príjemné zážitky na bicykli, hej, a čo častokrát znamená, že, že sa chcú zúčastniť nejakej jazdy, hej, uh -huh. kde je proste ďalších XY cyklistov, že to je... To a tam je... svieti Izador. A tam proste svieti Izador. <laughs> a a táto nám funguje super, lebo proste to je akože že budovanie značky najlepšie funguje, keď vyvoláva nejakú pozitívnu emociu. A teda keď si zajazdíš s ďalšími 150 ľuďmi na, na, ne, na jazde, tak ti a tak. Že to sa pre tá, prejaví v tom, že proste tú značku máš radšej, hej, čiže že toto je ako keby pre nás veľmi dôležité, že ten, ten brand building, aby sme akože sa dostali do, do povedomia tých ľudí a už keď sa už keď premostím k tomu messy middle, keď už mm. oni majú tú potrebu si niečo kúpiť, tak tam už ako keby sa snažíme pracovať s tými, s tými behaviorálnymi vlastnosťami a faktormi a všetkým tým, čo, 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 čo som tu vymenoval. Že. No a akom formáte si to mám predstaviť? R rôzne, hej, ako, napríklad na webe, hej, že, že, že snažíme sa keby vyťahovať do popredia pozitívne recenzie našich zákazníkov, že skutočných zákazníkov, hej, že, že vidíme, že niekomu sa ten produkt páčil tak tú recenziu proste snažíme akože vizuálne posunúť niekam vyššie, hej. A to je to, ten Soul shot, hej, že, že napríklad uh, to Delivery Friction, že vždy tam je tam uvedené, že keď ten produkt môže mať ten človek doma, hej, že aby proste... Večer vám ho dovezieme na bicykli. hej? Máme, hej, máme expresné doručenie v Bratislave, hej. <laughs> takže, <laughs> že to so ne, ne, takže do iných miest krajín to tak nefunguje tak jednoducho, ale je to dôležité, že ty keď ako že prídeš, ja viem, že v nedelu z jazdy, hej, asi si proste plný endorfínov a chceš si akože kúpiť nejaký nový dres, tak mm. akože chceš vedieť, že či ho budeš mať v stredu na jazde, alebo budeš musieť proste ísť s tom no starom, to, hej, hej. Takže, takže s týmto, hej, a potom presne snažíme sa pracovať s rôznymi akože, že dáčekmi a zľavami. To je takže to power of free, napríklad to som nespomínal, to je ano. tiež že je veľmi dôležitý bias, alebo teda to skreslenie behaviorálne, kedy ako keby ľudia majú radi dáčeky, hej, to je akože v skratke. A majú radi dáčeky rôzneho charakteru, proste môže to byť presne, že nejaké poštovné zdarma, môže to byť, že dostanú zadarmo, neviem, no, no, bidon, teda to na bicykel, alebo nejakú mm -hmm. čiapku a tak ďalej. Čiže snažíme sa ich motivovať aj takto, hej, že keď sú na tom webe, tak im tam proste vyskočí nejaký pop-up, že ak nakúpiš za XY eur, tak môžeš mať poštovné zdarma. Alebo teraz máme pekne, že, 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 týždeň poštovného zdarma akože pre všetkých, čiže tiež sa tam na nich vyskočí. A, a, tak. Čiže že snažíme sa ako keby už potom, že už keď sú na tom webe, alebo už keď si proste googlia, alebo pozerajú tie veci na Facebooku, na Instagrame, že aby tam na nich vyskakovali uh, reklamy a aby tam na nich vyskakovala komunikácia, ktorá obsahuje tieto biases. He, aby mm -hmm. skrátka že, lebo však my vieme, ako oni fungujú. Oni proste si zvažujú 3-4 značky, hej, ktoré sa im páčia. Mm -hmm. A teraz ako keby je našou úlohou hej, vymotať ich z toho blúdneho kruhu nejakým, nejakým zásahom, nejakou, nejakou malou motiváciou, ktorá ich ako keby doklepne k tomu, aby, aby spravili ten nákup. Ešte si nespomenul z takých tých základných biosov skreslenie nedostatku. Áno, áno, scarcity bias. To je, hej, to, je, to veľmi dobre funguje napríklad pri uh, limitovaných edíciách, hej že, že, že spravíš dres, hej, a píka, že, že v limitované, limitované množstve 150 kusov, hej. a teraz ako keby, keď to ten človek vidí, tak on si povie, že aha, že tak to, to chce mať, keď je, keď je to v limitovanom hey. množstve. A častokrát akože reálne ten počet tých dresov je možno veľmi podobný tomu štandardnému, hej, ale tým, že sa to akože, prezentuje ako, ako, ako limitovaný, Teraz Nikto alebo nikdy, si, hej? Teraz alebo nikdy, tak, tak si to chceš kúpiť, hej? Mm -hmm. e, takto to funguje aj z, so zľavami samozrejme, že, že iba dnes máš zľavu mm -hmm. a tak ďalej, že... Okay. že Presne, že toto funguje tiež veľmi dobre. Teraz nedávno sme akurát klientovi navrhovali ma uh, formulár, kde si bukuješ termín mm -hmm. ne, nejakého stretnutia a on to tam mal úplne že prázdne. Akože mohol si si hoci, mm. kedy sa zabukovať, že celý deň od rána do večera tam boli proste bloky, hovoríme však vybukujte to, nech to vyzerá menej dostupne a že už, už ten pod, tá potreba nedostatku, že tam vznikne a bude o to väčší záujem. Hej, hej, že Presne, že týchto vecí je akože že strašne veľa, akože samozrejme, že ono to potom vie sklznúť až do takého, že neetického správania, hej, mm. čo, čo si teda nemyslím, že je úplne, úplne to vhodné, hej, že ak to robia proste všelijaké bookingy, že práve teraz ten tohoto pozera 50 ľudí, hej, yeah, a je ti mm. jasné, že tam 50 ľudí nevid, nevidelo za celý život, hej, čiže že to, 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 to určite nikomu neodporúčam, akože ja si myslím, že reklama má byť etická a nemá aký klamať, ale, no, no, no. ale akože myslím si, že je v poriadku akože upriamovať pozornosť na veci, ktoré akože pomáhajú v tom, aby ten človek si rýchlejšie vybral. Jasné. V inom podcaste si spomínal, že, uh, že vy cyklisti si taká vtipná uh, komunitka, no aj tie samotné cyklodresy, už keď si ju takže tak je to zábavné, aj keď klopkáte v stopánkach, no, no, no. tak je to tiež vtipné. A teraz akože toto tiež sa komunikovať a aby si sa priblížil tej svojej cieľovke, hej? A, a. to teraz, uh, ty to radíš do tej fázy ešte brand buildingu, alebo už do toho messy middle, alebo ako si to mám zaramcovať? No jasné, to je podľa mňa akože že čistý taký že brand building, hej? Že to je proste presne mm. to, že, že nejaká tá že príslušnosť k nejakej skupine, že to je a, okay. tiež veľmi dôležité, že, že cítiš sa byť skupinou proste ty, ty, tejto, skup, tej, tejto nejakej časti spoločnosti a a vieš sa s tým stotožniť, že my sme mali aj takú reklamu v telke, ktorá presne akože na toto poukazovala, že, že tí cyklisti sú divní a že majú proste opálenie, hej, že ešte nemám, lebo ešte skoro, ale že majú takúto čiarku a, a, presne chodia, akože klopkajú a tak, takže Hej, že to je podľa mňa, že to je veľmi dôležité, že, že to zbudzuje to nejakú emociu, že, že áno, že síce akože, je, sme divní, ale akože na konci dňa je to proste to, čo nás spája a to, čo nám ako keby že tá cyklistika nám prináša všetky tie príjemné veci s tým spojené, všetky tie endorfíny a že hej. vyvolá to v tom človeku tú nejakú pozitívnu emóciu. Mm -hmm. No a potom teda všetko, čo tvoríte, všetok obsah na Facebook, možno nejaké videá alebo aj ak máte nejaký blog na Instagram a podobne, tak to všetko teda padá do brand buildingu? Mm, vždy, akože väčšina, áno, hej, mm -hmm. že väčšina tej našej komunikácie na sociálnych sieťach a na, akože na webe je proste, hej, že sa robí s cieľom, že budovať povedomie o tej značke. Hej. Mm -hmm. Ale máme tam samozrejme aj, aj v rámci toho messy middle sa keby snažíme produkovať obsah, ktorý keby má pomôcť ľuďom vymotať sa z toho exploration, evaluation. Mm -hmm. Napríklad rôzne guides, hej, akože, že, že, okay. že, že potrebuješ si vybrať produkt a častokrát nielen v cyklistike, vo všeobecnosti akože je problém si vybrať niečo. hej. Uh, a vtedy keby je dobre, keď, keď ty dostaneš k dispozícii niečo, čo ti akože pomôže rozhodnúť sa, že, že pomôcť výberom, akože tiež jeden z tých, z tých biases, že rozhodovacia paralýza, proste to je veľmi silná vec, že keď máš vedľa sa 6 veci, tak ty si nedokážeš akože vybrať tú jednu, aj, ale keď ti tá firma povie, že pre teba je, dobré, je dobrý tento produkt, tak zrazu akože ja nemusím míňať tú svoju energiu, aj, že nemusím zapájať ten svoj mozog mm -hmm a to je zase, tý, sa dostávame no, späť k tým 82, hej, že ono to dáva to všetko veľký zmysel, <laughs> okay. ale tá, tá, tá podstata toho je, teda, že, že čo by si z toho mali zbrať všetci marketeri, je, že, že ľudia nechcú premyšľať o veciach hej, a, a snažte sa proste robiť veci tak, aby proste museli ten svoj mozek používať čo najmenej, čo nemyslím <laughs> akože v negatívnom zmysle, ale v zmysle tom, že z našej podstaty to proste tak je, že snažíme sa šetriť si energiu na dôležitejšie veci, ako je to, aký cyklus si hovorím, hej. Ale takože úplne logické, asi teraz sme ti riešili letnú dovolenku a to je tak paralizujúce, keď už, no, už máš tých 10 hotelov, teraz na každý no. si našiel nejakú negatívnu recenziu a, a už ti z toho ide prasknúť hlava a máš milión iných starostí a nie mm. vyberať 3 týždne nejakú dovolenku. to, a v takýchto prípadoch si často vyberieš na základe tých biases, Že, neviem, že jeden, jeden hotel ti ponúkne, že hrá nejaký zdarma. Uh -huh, a okay. Teraz zrazu, že akože, OK, mám 9, ktoré to nemajú a jeden, ktorý to má, a je to pre mňa nejaká hodnota, uh -huh. tak si vyberiem ten. Alebo že tento má, že nejaký ďalší hotel má, že free cancellation 3 dní pred odchodom. Hej? Uh -huh. Ž, že iné to majú, že skorej. No, s dieťačom to sa oplatí a, táto. Asi, <laughs> hej, takže, že presne, že je to mal, malé také, že malé ťa potom ak keby vedia veľmi rýchlo z toho, akože dostať mm -hmm. z toho výberu, že, že, proste zrazu si vieš vybrať, že keď som si ja, že kupoval auto, hej, tak tiež som proste mal tabulku a vybral som si rôzne štatistiky a neviem čo a proste nakoniec som si vybral to auto, kde mi dali väčšiu zľavu, hej, proste, že, <laughs> už ti to bolo jedno, že, že už, všetky sú dobré, že už. Áno, všetky sú dobré a teraz toto som mohol mať o, o, o čo si lacnejšie, tak som si jasne vybral to, čiže, že, skúsme na tým takto premyšľať, že, mm. že tí ľudia, že si do duke ráno, super, ale hey, veľakrát hey, to je, hey. že si a do, hej, že to think radi preskočíme, ak, mm, ak vieme. Mm, to je super point. No a mne ešte napadla teraz, ak sa rozprávame, jedna otázka, že stále sa bavíme o nejakom nákupnom procese, mm. ale našim cieľom nie vždy je nákup, ale povedzme, že mám cieľ zbierať lídy, alebo teda potrebujem uh, newsletterové, no, e-mailové adresy do newslettera. Jasné. A tiež akože sa takto napasuje nejaký messy middle, že? No jasné, akože pri, pri, pri zberoch uh, lídov a pri, pri zberoch nejakých akože e-mailových adres, to messy middle je tam akože takisto kľúčové, že tam napríklad to, to delivery friction, akože delivery nie je zmysle, že ti dodáme niečo, ale že kedy ti odpovieme, hej. Uh -huh, uh -huh. To je to štandardný problém pri, pri službách je, že, že neskoro sa ozývajú tým ľuďom, hej. Že ty vyplníš formulár a teraz ani tam je napísané, že, do, kedy sa ti ozve. To je akože strašne akože limitujúce, že jedna z tých úplne naj, najľahších rád je, že napísať tam, že dokedy ten človek môže očakávať odpoveď. Že to je proste... A dodržať to. A dodržať to samozrejme to už. Hej. Čiže to je akože najjednoduchšia vec, že keď proste vyplním formulár, je to napísané, že do 24 hodín sa vám ozve niekto a nemusí vyriešiť ten problém, ale je dôležité, aby som akože mal nejakú spätnú väzbu. Čiže pri tých službách to funguje rovnako, funguje to pri B2B, pri B2C, že akože marketing je podľa mňa rovnaký, len akože menia sa tie situácie, ktoré, mm -hmm, ktoré mm -hmm. riešime. Super, ďakujem za info, akože veľmi ma to posunulo. Stále ale rozmýšľam, že keď budem robiť ďalšiu stratégiu, či som schopná sa vzdať nejakého rámcovania aspoň tých zákazníkov, že mm -hmm. minimálne na to, že nás poznajú, nepoznajú, musím mm -hmm. si to nejako... Uh, rozkategorizovať, že neviem si predsa vždy rovno mesi middle. Určite nie, ako to presne, že ja to akože ja to rámcujem väčšinou na takže, že budovanie povedomia o tej značke a potom tie aktivity, ktoré ako keby vedú priamemu k predaju, že to proste brand awareness a nejaký že direct response, je. že to okay. brand awareness, to všetko to o tom budovaní tej značky, tá proste vrchná časť toho lievika. A potom už a ideš a potom do služky, hej? Služka, messy middle, nákup, direct response a sales activation a tak ďalej, všetky tie iné frázy, ktoré ako keby, mm, mm. že to prvé, že ešte ešte keby som to ešte že lepšie povedať, že to prvé, uh, že že úloho marketingu nie je akože iba reagovať na aktuálny dopyt, ale vytvárať dopyt v budúcnosti, hej. Mm. A to, to prvé, to budovanie, to ten, ten awareness, to je to, že to, je, to buduje ten dopyt v budúcnosti, hej. Okay. A to druhé, to spodná časť, to myslím, to je ako keby to uspokojuje tú aktuálnu potrebu, ten no, aktuálny. No počkej, a care si kam dal vlastne, keď už teda máš toho zákazníka, Uh, tak... <laughs> ne, to je zase akože retencia, to je zase úplne že samostatná, samostat, kategória. to, to je zase, do troch vlastne to, to, už by sme sa asi dostali úplne niekam inám, ale Dobre. hej, že tá retencia, samozrejme, akože je, je cieľom tvojim, uh, aby ten človek nakúpil znova, ale tam sa na to využívajú úplne iné techniky a, a spôsoby. No, okay. Tak asi ostávam pri troch fázach, s tým, že v stredná fáza budeme si middle a zvyšné <laughs> dve musím. Áno, no, čiže asi nejaký... sme pri nejakom frameworku. <laughs> <laughs> hey, ale teda, hej, tá pointa, teda, ktorú by hey. som povedal, každý má to zrade, že, že zákazníci nechcú premyšľať o, o veciach, o, o produktoch a snažme sa akože, robiť veci tak, aby museli ten mozog čo najmenej zapájať. Super myšlienka nakoniec, ďakujem pekne. A ešte nám povedz, čo si dáš dnes k obedu? Fúha, uh, to je dobrá otázka, čo si dám k obedu. Uh, štandardne chodím do Niu, do nákupného centra, tak tam je hore je taký veľký food court, čiže väčšinou si vyberám podľa toho, kde je najmenej ľudí. Takže. Wow, opravdu, ľudia si vyberajú tu, kde je najviac, lebo si myslia, že tam je najchutnejšie. Áno, ale ja už to tam poznám, z toho, už, už poznám všetky tie reštyky, čiže mám takých, že pár vytipovaných a väčšinou z toho behnem a zastavím sa tam, kde zrovna stojí najmenej ľudí. Chápem, chápem. Tak ďakujeme, že si prišiel. Jasné, ďakujem za pozvanie.